Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dúfam, že sa máte dobre. A ja viem, nevydala som dlho video a povedala som si, že takto ja mám trošku času a nemám tak veľa domácich úloh. Takže by som mohol natočiť nové video a že by sme si zahrali s týmto talianskom tankom a nielen s tým, takže poďme do bitvy. Ja dúfam, že to nebude žiadna mapa taká zlá, ale bol by som rád, keby ste mi hodili like, odber a keď tak napíšte komentár a ja si zahrám nejaký tank, ktorý vy chcete. Ako teda mám, no. Spávneme sa bližšie k Bčku, lebo tam ja vždycky rád chodím na stred, takže to je také vždycky pre mňa miesto, aj keď nie je to najlepšie, lebo veľakrát tam zomieram, takže neviem, ako mi to pôjde, ale dúfam, že to pôjde dobre, no. Dobre, nikto nejde na Bčko, akože z mojich teammateov, to není moc dobré, akože to vôbec není dobré, no. To je trošku blbé, no, bohužiaľ. Ja sa zraz bojím, že niekto tu na mňa vykúkne a jednou strelou ma zabije, no. Kde je vlak, ktorý by ma mohol kryť? Ajaj. Ne, aj spredu, no, čo to bolo? F, no tak to je jasné, že ma zabije, tak ja skúsim ísť na Cčko. Čo tam oni robia? Vidím toto inšpekciu, kokos. Pozriem sa, čo tí tu dvaja robia, chuligáni. A oni tu kempia, no. Tento tu strieľa. Kam strieľaš? Je tam nič... dobre, máš pravdu, je tam FVčko. Počkaj. Tak, to by som mohol ísť tam. Bo on dlho nabíja, ale zase podľa mňa už určite, že nabil. Už to určite. Rýchlo. Ajaj. Už ho obsadil. Tak tým pádom niekto je tam s ním. No je tu Tiger. Počkaj, dám to. Ne. Ajaj. Cúvaj predtým, ako si ma všimne. Všimol si ma zatiaľ. A všimol, lebo môj teammate je tu. Počkaj. Ja som to myslel. Blbá strela, no. Počkaj, skúsim mu zabiť pás. Je tu FVčko stále, podľa mňa tu není. On pozerá na mňa, že? Yes, dal som ho. Tak sa nepozeral na mňa teda. Dobre, rýchlo obsadiť Bčko, lebo potom toto nebude dobré. Ojej, tu je 400. Nie, toto je zlé. Toto je veľmi, veľmi zlé. On pôjde z boku na mne, že ja zatiaľ nabijem si kanón. Si dead. Toto je taký dobrý tank. Proste musíš dobre tráfať, no ale ja som netrafil, lebo sprostý plot je v ceste. Takže asi tak, no. Mne pripadá, že ich ako nieko málo. Fúha. Akože kde sú, že ich tu vôbec nevidím, lebo 4 minúty do hry a stále tu moc nikto není. 2 kily mám a som prvý, ja nechápem ako. Možno to tým, že som obsadil tie body. Volá, kto je tam vzadu. A však tu nikto není. Kde sú?
Kde sú, more? Kam išli? OK. Fúha, volá, kto zomrel pri Ačku, takže asi tam bude niekto. Pravdepodobne. Tu je lietadlo, nebudem, mám to? Nie, radšej nie. Nebudem si skúšať. No, nie, buď nie. Ojoj. Nemôže ísť moc blízko ku mne, lebo potom ma zabije s tými kanónmi. Ja nemám žiadny armor. On reálne zabije kulomet. Akože do veže. Už som tak zomrel. A tu je bola kto, no. No veru. Ja som to vedel. A dvaja sú tu týpci. Ja som to... Ja nie len dvaja, to je ich celá džungla, more. Čo to je? Tank. To je 44. To som ho zle hitol. Zle. Ajaj. Čo ma zabilo? Skade? Tam. Bulldog. Jaj. Dobre, berem si Fiat, lebo to je také dobré. Keď viem, že to nie je len tank, ale je to také dobré. Ja som tak rád, že som gradil ten vianočný, no ešte nie úplne, ale tento event, lebo toto vozidlo je veľmi, veľmi dobré, akože. Mňa táto četa veľmi baví. To je jak tiger. Počkaj, to môžem takto z boku. Argument typek neblokoval, dobre, to je skvelé. Ojoj, utekaj, ide po mne. Dobre, nejde už po mne, lebo som zabil strelca. Nice. Jak to, že som to prežil? Dobre, tento typek, kam on ma strelil do kolesa, tak to mi moc nespraví. Akože on to z kolesa. Kokos, ten týpek musel panikáriť, že potom strelil na koleso. Akože aj ja by som. No, čaute, trošku som musel prerušiť niečo, lebo... Ale zabil som toho tigera. Tu je... dobre. A ja mám gunnera. Nice. A tak aspoň vyhráme teda. Ak nie prežijem, vyhráme, no. Nice. 999 skóre. To je dobré. Počkaj, ešte nejaký tank, ešte jednu hru by som si zahral. Dobre, ešte jednu hru si dám. Uvidíme, aké to bude teraz. Uvidíme. Takže to bude nejaká dobrá mapa. Možno táto hra nebude až taká dobrá. Možno bude lepšia, nikto nevie. Iba budúce ja. A pán Boh. Dobre. Ja si vždycky berem 26 a 1, no. Dám preč tieto otravné ploty. Ja dúfam, že keď toto video trošku môže byť dlhšie, že keď tak ste si niečo zobrali na jedenie alebo niečo také malé pod zub, chápete, kým toto pozeráte, takže dúfam, že sa vám zatiaľ video páči, ako chcel by som vedieť, ja neviem ani, jak som toto prežil, a ja som úplne, toto bola veľká chyba sem ísť, lebo takto tu, jak to, že som nezomrel, ešte to není možné. No, nevadí, však bolo trošku sprosté odo mňa, že som tam tak išiel. Spavním sa to a berem M109G. Však prečo nie? Ja moc Japonsku akože mapu nemám rád.
Neviem ako vy, ale Japonsko nemám rada až tak ako. A mňa by zaujímalo, že čo sú vaše obľúbené mapy, alebo také mapy, čo vás moc nebavia. A keď tak mi napíšte do komentárov. A ja vám poviem, či mi sa tam darí na tých mapách, alebo nie. Bo ja napríklad nemám rád japonskú mapu a potom ešte Vietnam, lebo to je najhoršia mapa. Tam sa poriadne nedá ísť, lebo všade je pačorina. Typka Jump Overshing sme dali. To je celkom nebezpečné, lebo to má vysoký armor. A ja mám veľkú elganu, takže to je úplne v pohode. Môj najväčší nepriateľ sú ploty a jak sa to volá, počkaj. Tieto armor, ktorý akože brenie, ktoré je na bokoch tanku, takže niečo také, čo máte 40-400. Ja neverím, ojoj. Dobre. Ja sa čudujem, že som to vôbec prežil. Strieľaj ho. Áno. Nie. Rýchlo, zabiť ho. Nie. Áno. Som si s ním poradil nejako. Trošku dám sem dymovnice a idem sa opraviť. Bo to bolo tak blízko. Ma skoro zabil, no ale stihol som sa opraviť, tak nejak. Teraz sa opravím normálne, aj si nejakého tohto posádku si sem dám, napríklad nejakého nabíjača, lebo bez nabíjača toto by bolo hrozné. Prečo som sem dal prečo tá dymovnica je taká otravná? Musí to byť tak dlho. Ja idem za tento kameň. Ojoj, to je SUčko. Počkaj, možno to trafím. Ne. Ešte ma zabili, no škoda. Veľká škoda. Akože to je veľká chyba odo mňa, to som úplne posral. Toto bude taký alebo mám ísť do lietadla? Nie. Na čo? Ja pôjdem iba auto jak formula kokos. Prepáčte, ide Fiat. To je jak pán. Dobre, ja som sa už zlakol, že ma strelí. Kompletne ma rozdrtí. A to je prototyp Pantera. Dobre. Počkaj, to sa odrazilo od toho, alebo vidím zle? Nechápem, prečo toto je gulomet, keď má 5 nábojov. Takže to je také úplne blbé. Takže by to bolo ako gulomet, alebo prečo by to vôbec bolo na tanku? Yes. Som nevedel, že má tak nízku posádku. A je to takto, ich úplne okolo nich idem. Ten týpek ma ani nevidel. Lebo tak rýchly je tento tank. Ako celkom dobrý je tento tank. Keď viem, že to není tank, je to v podstate auto obrnené. Ale to je jedno. Snajpnem muníciu. Yes. Áno. Snajpol som mu muníciu. Kokos. Odpadla mu väža. Tu je Omar. Homer Simpson. Čakaj, aký je Homer Simpson, more. A on asi je v lietadle, on ma nevidí. Tak to je trošku hnusné. Ale nevadí. Mne to je úplne jedno. Ty kokos, vylezem na dom, alebo čo? To mi volá aký týpek. Idem mu povedať dobrý deň. Ak mu nepovie môj teammate skorej. Dobre, povedal mu skorej. Počkej, jaký tank tu je? To je môj teammate. Evil Shot. A tu je ďalšia Fiatka. Ahoj.
Let's go. Vyhrali sme, no. To je tak dobré. To je tak dobré. Nice. Už mám skoro ten challenge, no. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. Bol by som rád za like a odber, komentár a čaute.